ideme sa najesť. Sme momentálne pri nejakej super reštaurácii, ale čo? My do tejto reštaurácie neideme. My ideme tu do tejto reštaurácii u grófky Izabely. Objednali sme si vypražaný syr s hranolkami. Jak to rozvoniava. Ideme si dať dobrú chuť. V tejto reštaurácii sme sa napapkali. Národnopisná expozícia. Takže tu teraz vchádzam do toho skanzenu. Pozrieme si aj tento skanzen pod Ľubovňanským hradom. Ako som vravel, vstup do skanzenu si zaplatíte tam v pokladni a stojí 1 euro. A 9 eur stojí vstup do hradu. Problém je taký, že pred chvíľočkou lialo ako skrhle, prietrž mračien bola a určite bude dosť mokrá tráva, tak sa budeme vyhýbať trávičke a budeme kráčať len po vyšľapaných chodníkoch. Národnopisná expozícia skanzen. Zákaz fajčenia v celom objekte. Pokladňa, kasa. Tu sme si zakúpili lístky a až tak po zakúpení lístkov sme išli na hrad a po dobrom obede teraz navštívime tento skanzen. Krásny pohľad na hrad. Už som pri kostolíku a kostolík je označený číslom 1. Tak poďme dnu. A už vidím, že je tu pekne dostatok svetla, že bude niečo aj vidieť. A hraje nám tu aj nejaká hudba.
Fú, tak to je fakt krásne. Povedal by som, že tento kostolík zo všetkých tých budov, domčekov, čo sme videli, je najlepší. Cítim sa tu príjemne. Ďalej už nemôžem ísť. Nádhera. Tu je to už troška tmavšie. Možno v kamere nebude nič vidieť, ale cítim sa tu príjemne. Dokonca aj zárubňa je dosť vysoká, že sa nemusím zohyňať. Tak, a to je zo skanzenu všetko, pretože už tam je východ. Pokiaľ sa vám tieto videá z Ľubovňanského hradu a skanzenu páčili, lajknite. Tí, ktorí ešte neodoberáte môj kanál a neviete sa rozhodnúť, dajte si odber. Stále niečo natáčam a stále niečo budem natáčať. Tí, ktorí by ste ma chceli virtuálne pozvať na kavičku, môžete tak urobiť na platforme Ko-fi. Všetko potrebné nájdete pod videom alebo v titulkách vo videu. A samozrejme nezabudnite na môj zoznam Tram Košice, ktorý takisto nájdete v popise pod videom. Stačí na ňo kliknúť a sa vám zroluje celý môj zoznam Tram Košice, 160 videí. Tak to je naozaj teraz všetko z tejto časti Stará Ľubovňa. Majte sa pekne, čaute, čaute.